O, to je ten karatku. Auto už startovalo. Výborné. Toto je samozrejme len to zahrievacie kolo. Ako náhle prejde oblasťou cieľa, tak sa mu začína hodnotená jazda. Toto je len ale na zahriatie. To máme na celom zábere. Prvý drifting day. Tretí koster je tu a s ním aj hodnotená jazda 5 startového číslo 17 David BMW 330 CI. Začal veľmi, veľmi dobre. Tým od pneumatik hodnotený určite veľmi vysoko. Čím viac minút, tým viac lepšie. Davidovi. To vyzerá ako tam také, že mám vletieť do tých pneumatik, že? Как это они видно, а значит, не так говорит. Ty môžeš mať napad na dovedečko, ne? Toto je záverečné kolo a ktorý milím. Teraz si šípe. To ti povedal, že táto záchrana je najlepšia, že? Tak to máme s technickými parádičkami. Ruka vám z okna, takže toto je to vypadávajúce kolo. Veľký potlesk za vás všetkých, že je to výborné. Môže byť to posledné, že? Aspoň chvostky tam hore, ja som ich videl. Bolo by to úplne fantastické. Ešte nejaké koles, šatko, nejaké hodiny. Áno, David. Natáčaš všetko, ne? Všetko natáčaš? Čo všetko hneď za sebou.